Čaute, dnes ideme prvýkrát na inú trať, na akú sme zvyknutí. A teraz je to Žilina Hradisko. Je to taká jednoduchšia trať, že vraj na začiatok stačí. Dodávku máme požičanú Securace. Venuje sa závodným autám a robí výborné rozpery. Motorečky máme zbalené. Môžeme vyraziť. Teším sa. Ideme na to! Jo! Čo, miláčik, tešíš sa? Jo. Budú bomby? Budú. Jo! Uvidíme. Vyražáme. Raňajky pred motorkou musia byť. Treba silu. Dobrý. Slaninový. Slaninkový. Tak sme na trati, nikto tu není, budeme sami zatiaľ, takže paráda. Neviem, či ju tam vidno, ale vyzerá to super. Brutál. Peťo si už obzerá, ako to bude skákať. Skonštatovali sme, že na začiatku stráči prekopírujeme a potom uvidíme. Ale hadi pšíkop, či jak sa to volá, to neviem, či dáme. Stojanček. Zase šikmo. Opačnú stranu. No a poďme sa obliekať. Už sa pomaly obliekame. Motorečky nachystané. Ale keď poviem pravdu, že keď sa dívam na tú trať, tak mám celkom rešpekt. Celkom dosť. Čo ty vravíš? Uvidíme. Dojde prvý. Život. Je to perfekt, že? Odporúčam. Odpočívame. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me. Aké máš pocity? Úžasné.
Dobre to je? Je to dobré. Si Ešte spokojná? mám rešpekt pred niektorými skokmi, ale postupne za to lepší. Dobre, super. Toxic love, look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood, run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me. You take a hold of me. Look how you make me. Stačilo na dnes? Stačilo, no. Bolo to super. Ešte trošku beňovú dáme, schladíme sa. Perfekt. Tak motorečky máme naložené, končíme, odchádzame. Dáme nejaký mekač alebo čo, ne? Jasné, meky. Čaute. Ahoj.